Haleluja, nech vás Boh všetkých veľmi mocne požehná a ja vás vítam na bohoslúžbe. Všimli ste si, že máme nového návštevníka, pes nás prišiel pozrieť. A ja, odkedy som ho tu zbadal, furt mi chodí ten vtip po rozume. Ako príde pán za farárom a hovorí, že pán farár, chcel by som pokrstiť tohto psa. A pán farár hovorí, že to ako, to, čo si myslíš, že budeme krstiť psi? A on hovorí, že no, tak škoda, mám tu tých 2000 eur, čo som chcel obetovať, ale musím ich dať niekde inde. A farár hovorí, že no, nevedel som, že ten pes je katolík. Takže, Riči, za malý poplatok ho príjmeme. OK. Dobre. Nech vás pán všetkých požehná, vďaka Bohu. Aby ste sa nečudovali, že čo tu robí teda, dobre. Hej, prišiel sa pokrstiť, presne. OK. Takže to sú svätí z Bratislavy a cestujú a majú so sebou psa. No tak čo im povieme, že nemôžu prísť o psom, či čo? Takže, Ďuri, poď. Ďuri za chvíľu cestuje, slúžil nám chválami, veľmi nás povzbudil a chcel aj slovom krátko nás povzbudiť, takže tiež s láskou ho príjmite. Haleluja. Ďakujem veľmi pekne za slovo, aj za to, že ste ma tu prijali ako svojho brata v Kristovi. Ďakujem vám za to. Ak by sme mohli, tak si môžeme otvoriť zatiaľ Lukáš 17, Lukáš 17, kapitola 6, verš, 5, 6. A som veľmi rád, že všetci ste takí bohabojní, takí plní viery, plní sily, plní odvahy a radosti. Sa mi veľmi páči, lebo aj keď sme cestovali, či už do Trenčína, alebo do iných miest, keď sme mali evangelizáciu, sme sa modlili po ceste, tak sme mohli vnímať, že Boh je naozaj medzi vami, že to nie je len proste sranda, ale že to je naozaj fakt. No a chcel by som vás pozbudiť týmto slovom, že je napísané, že tu apoštoli povedali pánovi, prispor nám viery, odpovedal im pán. Ak máte vieru ako horčičné zrno a poviete tejto moruši, vytrhni sa s koreňom a presaď sa do mora, posluchne vás. Neviem, či ste sa niekedy zamýšľali nad týmto veršom, ale v tomto verši je napísané aj v iných prekladoch napríklad, že je to zotrvávajúca viera. Že keď príjmete tú vieru, tak tá viera musí zotrvať. Že keď prídu rôzne pochybnosti alebo okolnosti alebo situácie, tak proste tá viera aj tak zotrvá. No ja keď som bol mladý, ešte som mal asi tak 20 rokov, tak som si povedal, že Juraj, ty budeš zarábať okolo 3000 eur mesačne. V tej chvíli som tomu neveril, keď som sa pozeral do zrkadla, ale druhýkrát, keď som to povedal, tak už som mal silnejšiu vieru. A tretíkrát, keď som to povedal, tak už som tomu veril. Ale tá viera, ktorá bola na začiatku, sa prejavila až po pár rokoch. A vtedy som si uvedomil, že pokiaľ by som nezotrvával v tej viere, že by som tomu uveril, ale by prišli pochybnosti a povedali by, že ja, Juraj, ty asi nebudeš zarábať toľko. Ty budeš zarábať 300 eur, dajme tomu. Hej? Ale ja som tomu uveril, tomu slovu. Hej, Božie slovo hovorí, že Boh má všetky kráľovstva sveta, že má všetko, proste všetko bohatstvo. A prečo by ja som nemohol mať toľko? Prečo by som si dával limity? A preto, keď aj tu je napísané, že zotrvávajúca viera, tak napríklad aj minulý týždeň v nedeľu, keď som hral chvály, tak ešte na začiatku, keď som sedel, tak ma seklo v krku, že proste som nemohol dať do pravej strany. No a hovorím, že menej Ježiš, odiť preč. Každá bolesť, každé seknutie krku, menej Ježiš, odiť preč teraz. Nič. Nič. A teraz čo budem robiť? Strátim vieru alebo proste budem pokračovať v tom? Tak som pokračoval v tom. Menej Ježiš, odiť každá bolesť, každé seknutie v krku. Skončili chvály, sadol som si na miesto. A potom už len potichu. Menej Ježiš, odiť každá bolesť krku. A odišlo. Takže vďaka Bohu, keď zotrváme proste, keď máme vieru, ktorá zotrváva, tak ako to je napísané v anglickom preklade, že smelá alebo sebaistá zotrvávajúca viera, ktorá nekončí, tak
vtedy vlastne dostaneme to, čo aj Ježiš tu zasľúbil. A aj o Eliášovi v Jakubovi sa napríklad píše, že on vo vytrvalej modlitbe zotrval a proste 3,5 roka pršalo, 3,5 roka potom zase nepršalo. A preto som vám chcel povedať aj toto svedectvo, aj svedectvo môjho otca, ktorý mal koronu a vedel som to proste už týždeň, ale som sa nemodlil za neho, lebo však nepoprosili ma, takže som sa nemodlil. A potom už otec mal horúčky a mama hovorí, že ideme k doktorovi, prosím, modli sa. Tak som sa začal modliť a vedel som, že pokiaľ dostanem od Boha odpoveď, pokiaľ budem mať pokoj vo vnútri, tak Boh proste toho uzdraví. A modlil som sa dovtedy, dokým som mal pokoj vnútri, že áno, bude to dobré, že Boh ho uzdraví. A na druhý deň horúčky klesli, všetko sa zlepšilo a Boh proste ho uzdravil. Takže verím tomu, že aj vy, aj každý jeden z vás, ktorý príde, sa stretne s takou situáciou, že bolia kríž, alebo kosti, alebo kolena, klby, alebo hocičo, že môže byť uzdravený skrze svoje slova. Takže toto som vás chcel pozbudiť. Ďakujem, že ste si ma vypočuli a príjemný zvyšok ešte dňa. Ďakujem. Halelúja. Tak, vďaka Bohu, poprosím vás, nájdite list Filipským, 3. kapitolu. Sme uprostred leta, vidíte, že veľa bratov a sestier je preč. A ja práve preto úplne špeciálne posolstvo som si pre vás pripravil dneska, aby ste mohli rozmýšľať, aby aj uprostred takejto uhorkovej sezóny neostali sme pasívni. Také posolstvo budem kázať, ktoré pravdepodobne ešte som ani nikdy nekázal. Budem hovoriť o dokonalom živote. Yes! Zvážnili ste, priatelia, ale je to veľká výzva. Raz manželia, čo sú vedľa seba, manželky drgajú do mužov, starý, počúvaj, to je pre teba. Manželia do manželiek a tak ďalej. Ale je to veľká výzva a je dobré, aby stále sme sa zaobrali vecami, ktoré nás nútia k tomu, aby sme sa hýbali ďalej, aby sme neostali na jednom bode, aby sme neostali stáť na jednom mieste, ale aby náš život stále išiel ďalej. A práve preto sú dobré posolstvá tohto typu. Ja som zobral počas minulých dní, zobral som jednu veľmi starú knihu, ktorú som čítal dávno, dávno, ešte v 90. rokoch. Už veľa rokov ani nie je na trhu. A tam som sa inšpiroval, veľmi sa ma to dotklo. Kedysi som tú knihu mal veľmi rád, veľakrát som ju prečítal, keď som začínal hlavne slúžiť. A vtedy sa ma Svätý Duch veľmi dotýkal týmito pravdami. A dneska, keď som ju zobral, znovu som cítil, že sú tam určité veci, ktoré stále sú aktuálne aj pre tento čas. Už aj vtedy bola veľmi stará, bola napísaná niekedy v 50. rokoch ešte 20. storočia. Takže 70 rokov dozadu jedna generácia ubehla od vtedy, celá jedna generácia už odišla ľudí. Ten autor, ktorý ju napísal, už dávno, dávno nežije, ale Božie slovo je večné. Je to neporušiteľné večné semeno, teda stále má moc a má vplyv zasiahnuť naše životy a má moc a schopnosť jednať s nami. Takže poprosím vás, nájdite list Filipským, 4. kapitolu. A kým budete listovať, ešte znovu hodím na plác to, že budeme mať ten spoločný pobyt, kde samozrejme budeme radi, aby ste sa prihlásili, ale nie je to len ponuka na nejakú dovolenku. Naším cieľom je ľudí, ktorí slúžia a ktorí majú túžbu, chuť, ambície slúžiť, chcú žiť pre Pána efektívnejšie, aby s týmito ľuďmi mohli sme stráviť spolu čas. Má to samozrejme viacej benefitov, lebo aj ako kresťania navzájom sa budeme môcť poznať. A keďže služba, ktorú robím, pokrýva viacero zborov, takže nebude to iba pre jeden zbor, ale dohromady ľudia môžu sa stretnúť, pretože našim cieľom je vytvoriť takú službu, ktorá bude pokrývať stále väčšie skupiny ľudí. A my musíme rozmýšľať dopredu, nesmieme rozmýšľať pozadu, ale musíme rozmýšľať dopredu. A ja verím, že to je naša investícia viery, takže nie je to len o tom, že mám veľa práce, alebo mám iné alternatívy, ako strávim čas. Je to o tom, že skutočne našim cieľom je spraviť takú investíciu aj ja a moja manželka, samozrejme, aj vy spoločne, keď spravíme takúto investíciu viery, pretože aj to je investícia viery, že od
oddeníme svoj čas, oddeníme priestor, ktorý vedeli by sme stráviť iným spôsobom, oddeníme na to, aby boli sme medzi Božím ľudom. To je naša investícia do budúcnosti a k tomu, aby Boh nás mohol požehnať. Pretože viete, že čokoľvek človek chce budovať, tak dopredu musí prebehnúť príprava. A Biblia hovorí, že nie vtedy sa treba vecami zaoberať, keď sa stavia, ale Biblia hovorí, že dopredu je treba spočítať náklad, keď niekto chce budovať napríklad vežu, chce postaviť niečo, Ježiš o tom hovorí. Dopredu si spočíta náklad, teda dopredu je treba sa pripravovať na veci, nie až tedy, keď je aktuálna potreba, ale dopredu treba pripravovať veci, dopredu sa nimi treba zaoberať, aby sa minimalizovali riziká, aby sa minimalizovali problémy a takisto, aby sa vybudovala vízia, aby človek všetky veci mohol si dobre premyslieť. Takže je to príležitosť, takisto to prostredie je veľmi dobré. Bude to na Oravskej priehrade, kde minule som robil srandu, keď som o tom hovoril. Jedným svetým hovorím, že na Oravskej to máš veľmi dobré na konci leta. Už je možno, že si aj zaližuješ, takže môže byť aj pekne, môže tam byť aj chladnejšie, ale je tam aj ranč, takže deti môžu mať aj vyžitie pri zvieratách, sú tam preliesky rôzne a tak ďalej. A najdôležitejšie je, že zíde sa tam Boží ľud a bude tam Božia prítomnosť, budeme mať do obeda spoločné modlitby, nie dlhé, ale spoločné modlitby. Večer budeme mať zhromaždenia, aby mohli sme sa venovať aj takým rôznym témam, na ktoré bežne není čas. A cieľ je jeden, aby sa v nás posilnilo spoločné pomazanie, aby mali sme víziu, spoločnú víziu pre to prichádzajúce obdobie. Aj mladí ľudia celkom hodne začali slúžiť, mladí z mládeže v tej evangelizačnej službe, takže keď sa rozhodnú ísť, tak my ich v tom podporíme. Časť si môžu zaplatiť sami, ale časť, ktorú nebudú vládať, radi im v tom pomôžeme, pretože to je budúcnosť a v mnohých z nich je obrovský potenciál, takže napíšte aj do mládežníckej skupiny, že keď sa prihlásia, pomôžeme im to. Tie náklady sú celkom také priateľné, dostanete mail, ja nemám to presne v hlave, príde e-mail, tabuľka, kde sa dá presne prihlásiť, ale hľadali sme taký kompromis, pretože sú ľudia, ktorí radi si priplatia za to, aby mali komfort, ale náš cieľ nie je teraz vytvoriť také komfortné prostredie, ale skorej prostredie, kde spolu sa vieme zísť čo najviacej ľudí, pretože pre niektorých väčšie sumy môžu byť problém. A takže urobili sme taký kompromis niekde, aby to nebolo veľmi finančne náročné, aby to bolo zvládnutelné. Takže nech vás Boh požehná. Verím, že na to zareagujete. Môžeme teda ísť. Poďme list Filipským 3. kapitola, aby nám nebežal čas. Haleluja. Takže ideme k dokonalosti. Haleluja. Posúvame sa k dokonalosti. To je náš cieľ. A Biblia o tomto hovorí veľmi veľa. Je to celkom paradox, my o tomto nerozmýšľame. Rozmýšľame o dokonalom Bohu, o dokonalom Ježišovi. Rozmýšľame o tom, že Pán za nás vykúpil, za nás zomrel, za nás hriešných, aby mali sme odpustené hriechy. Ale Božie slovo, keď rozmýšľame o vykúpení, tak Božie slovo ide ešte o mnoho ďalej, pretože Biblia hovorí, že Ježiš zaplatil za to, aby my sme sa mohli dostať k dokonalosti. A je to cieľ. Je to cieľ. A hneď niekto môže povedať, že ale ja s môjim príjmom sa neviem dostať k dokonalosti a hneď ti musím povedať, že si úplne mimo, pretože to nie je o tvojom príjme. Žiť dokonalý život môže každý. Každý môže žiť dokonalý život. Dokonca je to výzva, ktorú Boh dáva pred teba aj predo mňa, aby náš život bol dokonalý. Amen. Povedz, Boh ma povolal pre dokonalý život. Amen. Takže prečítajme, čo nám hovorí Božie slovo od 7. až do 16. verša. Apoštol Pavol hovorí o sebe, hovorí o svojom živote, o tom, čo sa udialo s ním pri jeho obrátení a hovorí, ale to, čo mi bolo ziskom, položil som pre Krista za stratu, ale pravda, aj pokladám všetko za stratu pre zvrchovanosť známosti Krista Ježiša, svojho pána, pre ktorého som to všetko stratil a pokladám to za smeti, aby som získal Krista a bol nájdený v ňom, nemajúci svojej vlastnej spravodlivosti, spravodlivosti zo zákona, ale majúci spravodlivosť skrze vieru Kristovu, spravodlivosť Boha založenú na viere.
aby som poznal jeho a moc jeho vzkriesenia a účasť na jeho utrpeniach a aby som bol pripodobnený jeho smrti, a ak by som sa len nejako dostal ku vzkrieseniu mŕtvych. A nie, že by som už bol dosiahol, alebo že by som už bol dokonaný, ale ženiem sa, aby som len aj mohol uchvátiť, k čomu aj som uchvátený Kristom Ježišom. A bratia, ja nemyslím o sebe, že by som už bol uchvátil, ale jedno robím, na to, čo je za mnou zabúdajúc, po tom, čo je predo mnou vystierajúca, ženiem sa cieľom k víťaznému, k odmene horného povolania Božieho v Kristovi Ježišovi. A tak teda všetci, ktorí sme dokonaní, takto zmýšľajme, a ak o niečom ináč zmýšľate, aj to vám Boh zjaví. Avšak k tomu, k čomu sme už dospení, v tom istom pravidle aj kráčajme a na to isté myslíme. Amen. Vidíte, za prvé hovorí apoštol Pavol, že nemyslím si o sebe, že by som už bol dokonaný, teda tu nie je reč o dokonalých ľuďoch. Tu vôbec nie je reč, a keď ideme hovoriť o dokonalosti, nejdeme hovoriť o tom, ako stať sa dokonalým človekom, pretože na zemi, hoci ako si to o sebe môžeme myslieť, je nemožné stať sa dokonalým človekom. Prečo? Pretože k dokonalosti budeme vedieť sa dostať až po vzkriesení a budeme sa vedieť dostať až potom, ako bude odstránený hriech, smrť, kliatby zo zeme a tak ďalej, až prítomnosť Ježiša Krista a jeho vláda nad zemou otvorí dvere preto, aby svet sa pohol k dokonalosti, a aj to iba do určitej miery, pretože viete, že na konci tisícročného kráľovstva Biblia hovorí, že aj tak vyjde diabol, bude pustený z väzenia, zo žalára a znovu bude chcieť zviesť národy, teda kým je prítomný diabol, kým je prítomný hriech, kým sú prítomní démoni vo svete, o dokonalosti, čo sa týka ľudského života, nemôže byť ani reči. Aj keď Ježišova vláda bude nad zemou, kým tu bude prítomný diabol, nie je možné, aby človek sa stal dokonalým, pretože pokušenie neprestajne vplýva na ľudský život. Teda nie je tu reč o tom, že treba sa stať dokonalým človekom, a to je kus oslobodzujúce. Na druhú stranu, apoštol Pavol hovorí, že všetci, ktorí sme dokonalí, tak to zmýšľajme. A tu je zasa reč o tom, že aj keď my nie sme dokonalí ako ľudia, môžeme žiť dokonalý život. Ale dokonalý život musíš žiť každý deň a každý deň sa tým musíš zaoberať, aby tvoj život bol dokonalý. Lebo ak som prežil dokonalý včerajšok, to neznamená, že som automaticky budem mať dokonalý aj dnešok. A ani to, že automaticky bude dokonalý aj môj zajtrajšok a všetky tieto dni, pretože my stále ešte iba bežíme a sme na ceste. A viete, že Biblia, keď hovorí o kresťanskom živote, používa ten výraz maratón, hovorí o behu na dlhé tráte. A keď pozrete atletické preteky, tak ten pretek môže mať rôzne fázy. Môže sa vystriedať to, kto je na čele pelotónu, kto je na čele tej skupiny, ktorá beží. Viackrát sa to môže vystriedať a počas toho času, ako beží, ten, kto je prvý, o tom môžeme povedať, že je dokonalý. Vzhľadom na tú situáciu, na ten beh, ktorý nasleduje, on nemusí byť dokonalý otec, nemusí byť dokonalý sused, nemusí byť dokonalý zamestnanec, ale ako bežec v tú chvíľu je dokonalý, ale to ešte neznamená, že to bude až do konca, pretože je dôležité, aby k dokonalosti dotiahol až aj koniec, aby dobehol ako víťaz. Aj pre nás táto otázka dokonalosti je celkom veľkou vecou, pretože vďaka Bohu mali sme veľmi dobré dni. Každý v živote, kto už sa znovu zrodil, mal veľmi dobré dni. Napríklad deň, keď si bol spasený a znovu zrodil si sa, podľa mňa určite v ten deň si bol dokonalý. Amen. Určite v ten deň si bol dokonalý. Amen. Haleluja. Milujeme deti. V ten deň, keď sa to udialo, určite si bol dokonalý. Druhá vec je, aj počas toho obdobia zažili sme dni, kedy sme boli dokonalí. Aj počas toho obdobia zažili sme dni, kedy sme boli dokonalí. Napríklad, keď si mal vypočuté modlitby, tvoj život v ten deň bol úplne dokonalý. Aspoň pre nejaký čas si myslel. Alebo keď si odolal nejakému pokušeniu, alebo zvíťazil si nad niečím v živote, absolútne tvoj život v ten deň alebo v tú chvíľu sa dostal do dokonalosti.
A apoštol Pavol nám ale hovorí, aby my sme v tomto pokračovali, aby aj ty si v tomto pokračoval, aby náš život sa niesol k dokonalosti. A to je jedna obrovská výzva. Je to výzva pre každého jedného kresťana, pre každého jedného človeka, aj pre teba, ale pre mňa. A sú niektoré veci, rád by som vám ukázal príklady v Biblii, kde Biblia hovorí o dokonalých ľuďoch, je ich veľa vet, je ich veľa, ale znovu poviem, že tí ľudia, sami o sebe tí ľudia, nedá sa povedať, že by boli dokonalí. Oni neboli dokonalými ľuďmi, nerozmýšľaj v tejto rovine, pretože ja neviem, my môžeme mať obraz o Eliášovi, že bol dokonalý a predsa Biblia hovorí, ako aj Ďuri spomínal, že trpel podobnými pokušeniami ako ty a ja. A aj uprostred rôznych pokušení a uprostred toho sveta, v ktorom žijeme, my môžeme žiť dokonalý život a Biblia nám na to dáva absolútne dobré príklady. A poviem vám, keď toto pochopíte, priatelia, keď toto uchopíš, keď sa to dostane do tvojho srdca, tak celý život budeš stáť o to, aby si žil a chodil vo víťazstve. Celý život budeš stáť o to, aby si žil a chodil vo víťazstve. Napríklad, vo svete je taká teória, že človek, ktorý už je po 30-ke, už nemôže žiť dokonalý život. Kto takú hlúposť povedal? Pozrite, napríklad niekedy ľudia rozmýšľajú, ja neviem, strašne sa tešia na dôchodok. Ale ak chceš rozmýšľať, ako rozmýšľa Biblia, pozrite na Mojžiša. On v 80-ke na neho zostúpilo pomazanie a posledných 40 rokov jeho života bolo najdynamickejších. Teda aký dôchodok? A v histórii boli také príklady, napríklad Smith Wigglesworth, známy evangelista, apoštol viery, na neho zostúpilo to pomazanie, čo o ňom vieme, keď mal okolo 60 rokov. A do svojich 86 rokov žil absolútne dynamickým spôsobom, teda stále, hoci koľko máme rokov, tam nejde ani o to, koľko rokov máš, vôbec o tieto veci nejde, stále je pred tebou výzva dokonalého života. Amen. Zdvihni jednu ruku a povedz, ja tomu verím, že môžem žiť dokonalý život. Amen. Premýšľaj o tom. Ty môžeš žiť dokonalý život. Vďaka Bohu za dni, ktoré boli, ale môžeš žiť dokonalý život. A teraz vás poprosím, poďme, budeme celkom listovať veľa v Biblii. Nájdi Job 1. kapitola. Jobová kniha 1. kapitola. Tu sú silné slova, ktoré Boh povedal o Jóbovi. A teraz zase nevysvetlíte si to zle, ale rozmýšľaj o tom, či ty môžeš byť ako Jób. Teraz neho nerozmýšľaj v dimenzii Jóbovho pokušenia a tým, čo Jób prešiel. To bolo medzi ním a medzi Bohom. Ale aké svedectvo Boh vydal o Jóbovi v prvej kapitole, či Boh takéto svedectvo môže vydať o tebe. A hovorí, bol nejaký muž v zemi Úz, ktorému bolo meno Jób. Bol to muž bezúhonný, priamy a spravodlivý a bál sa Boha a chránil sa zlého. Hovorí o Jobovi, vydal takéto svedectvo a keď o ňom hovorí Božie slovo, že bol bezúhonným mužom, nedalo sa na ňom nájsť nejaká vec, ktorá by bola zlá na jeho živote, môžeme to pripodobniť tomu, že Job bol dokonalým mužom, bol dokonalým človekom. Teraz nie je len manžel a tak ďalej, ale bol dokonalý v Božích očiach. Boh o ňom povedal, že bol dokonalý. A je treba kus posunúť svoje myslenie, podľa mňa kresťanský život je o tom, že stále je treba posúvať svoje limity a je treba o tom stále rozmýšľať, lebo poviem vám, že keď tieto veci pochopíš, tak nikdy za celý svoj život neuspokojíš sa s tým, že ako už žiješ ako kresťan. Pretože není sa s čím ani uspokojiť, pretože my stále ideme k dokonalosti. A ak dnešný deň bol dokonalý, je dôležité, aby bol aj zajtrajší. Ak tento týždeň bol dokonalý, je dôležité, aby bol aj ďalší. Ak si mal dokonalý mesiac za sebou, je dôležité, aby boli aj ďalšie. Ak si mal dokonalý rok za sebou, je dôležité, aby takto si išiel až do konca života. A netreba, aby sa zopakovali tie isté situácie, ale je dôležité tak sa držať Boha a chodiť s Bohom, aby stále sme žili dokonalý život.
A je to, poviem vám, že celkom je to výzva a ja keď rozmýšľam o sebe, že prečo vedel som veľa rokov zachovať svoj život v nadšení, v horlivosti a tak ďalej. Jeden z dôvodov je práve to, že posolstva tohto typu vplývali na môj život a prijal som to za normu, že treba všetko robiť preto, aby náš život bol dokonalý. A možno pre ľudí, ktorí sa dívajú zvonku na môj život, možno nie je dokonalý, to netvrdím, ale som si absolútne istý toho, že každý jeden deň som chodil pred Bohom tak, aby môj život pred Bohom mohol byť dokonalý. A vďaka tomu vedel som sa posúvať a viem o tom, že posuniem sa znovu ďalej, môj život znovu sa posunie ďalej a viem, že aj vaše životy sa môžu posúvať ďalej. Amen. Môžeme ísť a hýbať sa k dokonalosti, ale musíš o to stáť, aby Boh týmto spôsobom ťa videl. A vidíte, že máme tu aj určitú definíciu, ktorú povedal o dokonalosti, pretože hovorí, že Job bol bezúhonný, priamy a spravodlivý, ktorý sa bál Boha a chránil zlého. Bezúhonný, povedz, bezúhonný, priamy, spravodlivý, ktorý sa bál Boha a chránil zlého. Teda do veľkej miery na to, aby sme žili dokonalý život, je toto dôležité, aby bola Božia bázeň v našom živote, v tvojom živote, aby bola prítomná Božia bázeň, aby si mal úctu pred Božou veľkosťou, pred Božím majestátom, pred Božou osobou. A druhá vec je, aby sme sa chránili zlého, aby sme stáli voči zlému, aby sme nedali diablovi nejaký priestor. Pozrieme sa ďalej, Biblia nám dáva aj iný príklad človeka, o ktorom tiež Boh povedal, že je dokonalý. Môžeme nájsť Genesis 6:9. Tu je reč o Noáchovi a Noé, o ňom vieme pomerne málo. Nevieme veľa o jeho živote. Noé bol veľmi zvláštna osoba. Predstavte si, že Noé, keď sa o niekom povie, že niekto sa druhýkrát v živote narodil, tak o Noém to skutočne môžeme povedať. Pretože viete, že on jediný, on a jeho rodina prežili potopu a prešiel cez to obdobie súdu, prešiel do druhého obdobia. A niekedy, keď ľudia zažijú nejaké tragédie, ja neviem, aj globálneho charakteru, ja napríklad mám jedného kamaráta, za ktorého sa veľmi modlím, aby sa znovu zrodil. On v 90. rokoch bol kukláč a vtedy bola taká tragédia, mali nácvik a boli vo vrtuľníku a bolo tam asi 20 ľudí alebo viac ako 20. A ten vrtuľník sa chvostom zachytil o strom a padol z výšky asi 25 metrov. On jediný prežil v tom vrtuľníku. Všetci zahynuli a on jediný prežil. A ľudia, ktorí prežijú takéto veci, proste oni už nikdy nie sú rovnakí. Ľudia, ktorí zažijú takéto extrémne situácie, nikdy nie sú rovnakí. Kladú si otázku, že prečo ja som prežil a ostatní neprežili a tak ďalej. A Noé si predstav, že prežil podobnú situáciu s tým, že jeho sa dotkol Boh, a jeho Boh preniesol a vedel, že to bola iba Božia milosť a preniesla ho. Teda on kus bol zvláštny človek a je to podobné, možná, že si to celkom neuvedomuješ, ale je to podobné kus s tebou a so mnou, pretože to, že sme sa znovu zrodili. Ja veľakrát som si kladol túto otázku, aj veľakrát som vám to vravel, že veľakrát sa pýtam, prečo ja som sa obrátil a neobrátili sa iní ľudia v mojom okolí. A neviem na to nájsť odpoveď, jedine viem, že to urobila so mnou Božia milosť, pretože nič nebolo na mne lepšie ako na iných ľuďoch. Dokonca ešte v mnohých veciach som bol ďaleko horší než ľudia, než moji vrstovníci, rovesníci a tak ďalej. Ale cez to všetko Boh sa ma dotkol a zachránil ma. A Noach kus bol takýto človek, predstav si, že z celého pokolenia, zo všetkých ľudí, ktorí žili na zemi, prežili iba Noach a jeho rodina. Oni boli proste, na nich ich život bol absolútne výnimočný, ale prv, ako sa to udialo, prv, ako prišla potopa, nájdi Genesis 6:9, Boh vydal toto svedectvo o Noachovi. On nestal sa dokonalý potom, ale dokonalý bol predtým. A musíš pochopiť jednu vec, že aj teba Boh volá k dokonalosti teraz. Nie v budúcnosti, ale teraz. A nemôžeš z toho urobiť teraz nejakú vec, že položíš si na seba bremeno, ktoré nie si schopný naplniť, pretože Biblia aj nám hovorí ten obraz o dokonalosti a o dokonalom živote. Trochu budeme sa snažiť vyostriť, aby lepšie sme tomu porozumeli. Ale pozrite, čo Boh povedal znovu, 6:9, čo povedal o Noáchovi. 6. kapitola, 9. verš. Ale Noách našiel milosť v očiach hospodinových a toto sú rody Noáchove.
Noach bol spravodlivý muž, dokonalý vo svojom pokolení a Noach chodil s Bohom. Znovu, máme tu tri charakteristiky. Bol spravodlivý muž, bol dokonalý a chodil s Bohom. Povedz, spravodlivý, dokonalý a chodil s Bohom. Čo nám zase ukazuje na to, že cesta k dokonalosti je úplne jednoduchá. O Jobovi sme povedali, že to bola Božia bázeň a chránil sa zlého. U Noacha vieme vidieť, že cesta k dokonalosti bola to, že chodil s Bohom. A chodenie s Bohom je viacej ako iba to, že som kresťan. Je to viacej iba ako to, že som priemerný kresťan alebo som návštevník cirkvi. Chodenie s Bohom je o tom, že ty hľadáš Boha celým svojim srdcom každý deň svojho života. Hľadáš Boha celým svojim srdcom každý deň svojho života. Toto je cesta k dokonalosti. A možno už vám trochu začína svítať, že není to až také ťažké. Boh od nás nechce nemožné veci. Chce od nás veci, ktoré vieme získať v živote s ním. Sami, pre nás, je to nemysliteľné, že by sme vedeli mať dokonalý život. Pre mňa, pre teba, pre každého človeka. Ale ak vieme chodiť s Bohom, a my vieme chodiť s Bohom, vieme získať dokonalý život. Vieme vybudovať dokonalý život. Vieme ísť tým smerom, aby žili sme dokonalý život každý deň nášho života. Takže máme tu tieto príklady, o ktorých nám hovorí Božie slovo. A je dôležité rozmýšľať o tom, že ako teda vieme dosiahnuť, ako vieme dosiahnuť dokonalosť, ako sa posúvať k dokonalosti. Ako vieme naplniť dokonalosť v Božích očiach. A vďaka Bohu Biblia nám hovorí o týchto veciach. A keďže máme pozitívne príklady, vidíme, že máme tu Noacha, máme tu Joba. A v Novej zmluve vedeli by sme nájsť takých ľudí, o ktorých by sme vedeli rozprávať, že tiež ich život naplnil túto normu dokonalosti. Tak poviem vám, priatelia, rozmýšľaj o sebe a urob rozhodnutie vo svojom srdci, tak ako Ďuri Vrty o tom hovoril, že sa rozhodol ako mladý muž, v akej hladine finančnej sa chce pohybovať. A to je dobré rozhodnutie, samozrejme. A ty sa môžeš rozhodnúť vo svojom srdci, že chceš žiť dokonalý život. Život, ktorý je dokonalý pred Bohom. A treba povedať aj o dokonalom živote, treba vysvetliť túto vec, že to, či ty žiješ dokonalý život, to nevedia posúdiť ľudia. To vie posúdiť iba Boh. Či tvoj život je dokonalý, to vie posúdiť iba Boh. To nevedia posúdiť ľudia. Je úplne jedno, čo oni o tom hovoria. Mne je úplne jedno, čo o tom ľudia hovoria, že ja som kresťan, je mi úplne jedno, čo si o tom myslia, že kážeme na ulici, je mi úplne jedno, čo si o tom myslia, že máme rám a kážeme s ním. Nech si myslia, čo chcú, to je ich vec. Ale ja verím, že to je bola naša úloha k tomu, aby sme žili dokonalý život. Tieto veci boli súčasťou Božieho plánu. A kto chce žiť dokonalý život, musí svoj život umiestniť do Božieho plánu. Aj ty, a ja. Pretože iná miera dokonalosti neexistuje. Musíš svoj život umiestniť do Božieho plánu. Musíš zistiť, aký je Boží plán s tvojim životom. Musíš rozmýšľať o tom, čo Boh pre teba pripravil, aké je jeho videnie o tvojom živote. A ďalšia vec je, že neprichádzaj k Bohu iba preto, aby Ježiš prikryl tvoje hriechy, ale rozmýšľaj o tom, že Ježiš ťa vykúpil k tomu, aby si mal dokonalý život. Aby si žil dokonalý život. A dokonalý život samozrejme neurčuje pre nás Hollywood. Neurčuje svet. Nemôže určiť to, že čo to je dokonalý život. To v žiadnom prípade nevie určiť svet. Čo je dokonalý život, vie určiť iba Boh. Čo je dokonalý život? A do toho nikoho nič není, že ako to je, ani od druhých ľudí nenechaj si diktovať, ako tvoj život má vyzerať. Tieto veci udržiavaj v hladine medzi tebou a medzi Bohom a rozhodni sa, že chceš žiť dokonalý život. Proste urob veľké rozhodnutie vo svojom srdci. A ja viem, že pre mnohých ľudí toto je veľmi provokujúce. A ja mám rád provokujúce kázne, mám rád, keď Božie slovo má vie vyprovokovať k niečomu, pretože to ma pohne k tomu, aby som svoj život dával niekde ďalej.
A najradšej, keď vám mám povedať, mám také obdobia života, kedy cítim, že nič iné mi neostáva, len to, aby všetkým, čo mám a čo som, aby som sa zavesil na Pána, pretože vtedy som si istý, že môj život sa posúva k dokonalosti, pretože ja svoj život k dokonalosti posúvať neviem. Vie to urobiť iba Boh. Amen. Vie to urobiť iba Boh. Takže urob rozhodnutie a rozhodni sa preto, že chceš, aby tvoj život bol dokonalý. Ale musíš získať ten obraz o tom, že keď sa pozrieš späť, napríklad, nerozmýšľaj o tom, že dokonalý život vôbec nemusí znamenať to, že bývaš vo vysnívanom dome. Proste minule som čítal o nejakých umelcoch, mali dom snov postavili a to sú obyčajní svetskí ľudia. Ale prišli na to, že oni aj tak toľko cestujú a toľko času musia stráviť mimo svoj dom, že ten dom predali a kúpili si dva obyčajné byty, jeden pre svoje dieťa a v jednom žijú, pretože prišli na to, že ten dom proste toľko cestujú ako hudobníci, že ten dom nemajú čas sa oň starať a nemajú čas si ho užiť. Teda dokonalý život vôbec není o tom. Je dobré samozrejme mať dobré, komfortné bývanie, teraz nedívajte sa na mňa zle, ale to není obraz dokonalého života, nie je to, že máš vysnívané bývanie, v ktorom si si vždycky vysníval, že budeš bývať. Nech sa to naplní. A keď sa to nenaplní, nezúfaj, v nebi budeš mať dom a budeš mať zlatú príjazdovú cestu. Amen. Cesty, po ktorých budeš chodiť k tej príjazdovej ceste, budú zlaté. V nebesiach sú zlaté ulice. Ďaká Bohu. A to není zlatá ulička, ako keď sme boli v Jordánsku. Také obchody so zlatými šperkami tam boli, že to v Európe som ani nevidel, že také existujú. Ale to není takáto zlatá ulica, ale ulica, po ktorej sa chodí cesta, keď si prečítaš zjavenie, sú tam zlaté cesty. Teda na zemi, ak sa ti nepodarí vybudovať dokonalý dom, v nebesiach je isté, že budeš mať dokonalú nehnuteľnosť. Amen. Vďaka Bohu za nebo, nie? Povedz, ďaká Bohu za nebo. Amen. Teda, ako naplňať dokonalosť? Deuteronomium 18.13 nájdime. Tu hovorí Božie slovo, ako naplniť dokonalosť. Ako vybudovať dokonalý život. Mladí ľudia, aj pre vás je toto výzva. Napríklad, dokonalý život sa nedá získať tým, že niekto získa dokonalého muža alebo dokonalú ženu. Nechcem byť skeptický, ale každý človek, s ktorým budeš žiť, je len človek. A možná, že tí, ktorí vyzerajú dokonalo, prídeš na to, že nie je až taký dokonalý. A keď je dneska dokonalý, kto vie, či bude aj po svadbe a tak ďalej. Halleluja. Teda to je veľká otázka. Dokonalý život nevieš vybudovať s dokonalým človekom, pretože človek je len človek. Ale písmo hovorí prvý bod, že ako sa dá vybudovať dokonalý život. 18.13. Máte? Deuteronomium 18.13. Dokonalý budeš s Hospodinom svojím Bohom. Amen. Prečítame spolu nahlas. Dokonalý budeš s Hospodinom svojím Bohom. A keby si prečítal celý kontext, v akom je to napísané, to je to miesto, kde hovorí, ako žiť v zasľúbenej zemi, ja to prečítam už od 9. verša. Keď vôjdeš do zeme, ktorú ti dá Hospodin tvoj Boh, nebudeš sa učiť robiť podľa ohavnosti tých národov, nenájde sa u teba nikto taký, kto by viedol svojho otca, svojho syna alebo svoju dceru cez oheň, ani veštec, ani planetár, ani zaklínač, ani čarodejník, ani bosorák, ani dopytujúci sa vešteckého ducha, ani vedomec, alebo taký, ktorý by sa niečo pýtal mŕtvych, lebo ohavnosťou je Hospodinovi každý, kto to robí, a práve pre tie veci ich vyháňa Hospodin tvoj Boh od tvojej tvári a dokonalý budeš s Hospodinom svojim Bohom. Teda dokonalý život sa dá nájsť v spoločenstve s Bohom a dá sa vybudovať a získať a naplniť v spoločenstve s Bohom. Jedine v spoločenstve s Bohom, nikde inde. Ľudia môžu hľadať v rôznych duchovných cestách, duchovných pravdách. A teraz sa stalo minulý týždeň, pár týždňov dozadu obrátila sa jedna dáma. Parazí bola v cirkvi a obrátila sa jedna dáma,
ktorá precestovala celý svet, je to veľmi vplyvná osoba. A na svete, všade, kde išla, veľmi mala rada túto etnokultúru, tak kupovala rôznych bohov, bôžikov, kupovala rôznych drakov, keď bola v Číne a v tých východných rôznych destináciách, nakupovala tam všetky možné tieto predmety. A nejakým spôsobom dostala sa do problémov. Začala mať depresie, doma všetko sa jej začalo kaziť, čo doma mala. A jeden brat u nej pracoval a pracoval pre ňu v jej domácnosti. Niečo jej prerábal doma, objednala si jeho prácu a začala sa mu takto sťažovať, tak jej začal svedčiť. Najprv jej dal link na kázne, potom sa dostala aj do zboru a tak ďalej. A skutočne prijala pána, znovu zrodila sa a určité veci sa zmenili, ale časť vecí v jej živote sa stále nezmenilo. A on jej začal hovoriť, že ale pozri sa, ak čoho máš plný dom, týchto drakov a tak ďalej, týchto rôznych svoch, začal jej hovoriť. A ona vtedy veľmi sa urazila a povedala, že ale ty nevieš, koľko je v tom peňazí, akú to má obrovskú hodnotu. A ja hneď som si spomenul, keď mi to vravel na Efeským, kde je napísané, že všetky tie knihy a predmety poznášali na veľkú kopu, a bolo to cena za 50 000 strieborných, teda 50 000 denných miest. Predstav si, že 50 000 za 50 000 dní, čo niekto zarobí. Pravdepodobne, keby si spočítal za celý život do dôchodku, niekto nerobí 50 000 dní. Teda za celý život sa nedá zarobiť toľko peňazí, akú hodnotu malo to, čo oni tam spálili. Ale lebo, a to je veľká múdrosť, žiadna vec od diabla nemá hodnotu. Možno za to ľudia zaplatili veľa peňazí, ale žiadna vec od diabla nemá hodnotu. A čím rýchlejšie sa jej zbavíš, tým tvoj život bude lepší a pôjde smerom hore. Takže ona sa trochu urazila. A keď sa to stalo, tak dal som mu knihu Požehnanie prekriatie, lebo ona je veľmi inteligentná, intelektuálne založená osoba. Tak poslal som jej knihu Požehnanie prekriatie, začala ju čítať a tak ďalej a potom mi odkázala, že veľmi ďakuje za knihu, že to je to, čo potrebovala a už minulý týždeň bola pripravená vyhodiť drákov z domu. To je prvý krok. Ešte pôjde ďalej, že vyhodí aj bôžikov a tak ďalej, pretože bola zúfalá, videla, že všetko doma sa jej kazí. Je zámožná osoba, ale všetko, za hociakú hodnotu veci kúpi, všetko sa jej kazilo. A preto to hovorím, pretože tu na akurát v týchto veršoch sa to hovorí. Božie slovo hovorí, že dokonalý budeš s Hospodinom svojím Bohom. Amen. Povedz, môj život je dokonalý s Hospodinom mojím Bohom. Amen. Teda čím viacej sa priblížiš k Pánovi, čím viacej dovolíš tomu, aby Božie kráľovstvo bolo súčasťou tvojho života, čím viacej budeš človekom uctievajúcim Boha, naučíš sa žiť v Božej prítomnosti, uctievať Boha, tým viacej tvoj život sa bude stávať dokonalý. Keď tieto veci nebudú, vďaka Bohu, priblížil si sa k dokonalosti, máš otvorené dvere, lebo si sa znovu zrodil, ale ak to robiť nebudeš, je možné, že aj ako kresťan nemusí, nikto ti nezaručí, že budeš mať dokonalý život, pretože Božie slovo hovorí, že dokonalý budeš s Hospodinom svojím Bohom. Amen. Teda dá sa budovať dokonalý život, ale musíš chodiť s Bohom. Buď človekom, ktorý sa pridrža Boha a vstupuje stále znovu a znovu do Božej prítomnosti. Môžeme sa posunúť ďalej. Druhý list Timoteovi, 3. kapitola, 16 až 17. Druhý list Timoteovi tu hovorí o tom, prečo bolo poslané Božie slovo, a to už sme v novej zmluve, teda táto výzva pre dokonalý život tu stále je. Paťo, je tu pre teba výzva pre dokonalý život. Každý, kto tu je, je tu pre teba výzva pre dokonalý život. A je to dobré, pretože my potrebujeme také výzvy, ktoré nás trošku prefáckajú, trošku zobudia, trochu na nás položia aj tlak. Viete, že každý toto potrebuje. Každý potrebuje to, aby bol na neho položený tlak. A ja to potrebujem. Každý z nás to potrebuje, aby stále na nás bolo určité bremeno, ktoré nás vie posúvať ďalej a ďalej. Takže druhý list Timoteovi nájdi. Halenúja. Druhý list Timoteovi, 3. kapitola, 16-17.
Každé písmo vdýchnuté Bohom je aj užitočné na vyučovanie, karhanie, naprávanie, na výchovné kázenie v spravodlivosti, a teraz dobre počúvaj, aby bol človek Boží dokonalý ku každému dobrému skutku pripravený. Zase je tu obraz dokonalosti. Ako sa tvoj život stane dokonalý? Tak, že dovolíš tomu, aby Božie slovo ťa pripravilo na každý dobrý skutok, na každú dobrú vec, pre ktorú Boh ťa chce použiť. Týmto sa dá vybudovať dokonalý život. Týmto ty a ja vieme vybudovať dokonalý život a hovorí znovu, že netreba ísť na nejaké absolútne špeciálne miesta. Není až taká veľká potreba, že treba stretnúť nejakých špeciálnych vyvolených ľudí, ktorí ti pomôžu na to, aby tvoj život sa stal dokonalý. Niektorí ľudia majú takúto predstavu, ktorá podľa mňa je absolútne mylná, ale tu je napísané, že každé slovo vdýchnuté Bohom, keď dovolíš, aby pracovalo v tvojom živote, a to, čo Božie slovo musí robiť s ľudským životom, tu to máš zadefinované úplne jednoducho, hovorí, že je dôležité, aby ťa vyučovalo, karhalo, lebo niekedy musí Božie slovo aj teba, aj mňa, musí aj pokarhať. Aby nás napravilo, aby nás káznilo k životu, k spravodlivosti, aby vykonalo tieto veci. A je dôležité, ja mám veľmi rád pozitívne kázne, mám veľmi rád pozitívne pravdy Božieho slova, sú veľmi dôležité, ale naučil som sa s tým pracovať, pretože tie pozitívne odkazy musia vypôsobiť v tebe to, že keď očakávaš od Boha dobré, musíš vedieť, že to má tú podmienku, že aj tvoj život sa musí meniť. Aj tvoj život sa musí meniť. Povedz, aj môj život sa musí meniť. Amen. Pretože niečo ti poviem. Keď sa pozrieš na to, na svoj život, tvoj život je produktom teba samého. Ak nie si s ním spokojný, tak potrebuješ dovoliť, aby Božie slovo začalo meniť teba. Pretože ty si ako jeden strom. Ja napríklad, my máme na pozemku také stromy, ktoré iba preto sme nevyťali, pretože bránia tomu, aby ľudia nám videli do dvora. Ale ten strom už nemá skoro žiadne ovocie. Máme také jablone, ktoré najradšej by som vyťal, ale keby som tam nasadil druhé, kým by robili taký tieň, tak ich tam nechávam, už nemajú skoro žiadne ovocie. A presne tak sa musíš pozrieť na svoj život. Ovocie, ktoré produkuje tvoj život, to je ovocie teba. To je ovocie teba. To je tvoje ovocie. Hoci ako chceme, nechceme, a môžeš povedať, ale to ja za to nemôžem, to diabol. To je iba čas pravdy, pretože aj s diablom vieme narobiť poriadok my. Amen. Viete, že diabol má jediné miesto, kde môže byť. Pod našimi nohami. Amen. Je jediné miesto, kde má dovolené podľa Božieho slova, aby bol. Pod našimi nohami. Teda dovol, aby Božie slovo s tebou pracovalo. A ja mám rád tie pozitívne odkazy, samozrejme, pretože na jednu stranu cítim, že posúvajú limity mojej viery a je to dobré, pretože boria pevnosti v mojej mysli a posúvajú tie limity viery, aby som sa dostával ďalej. Posúvajú to, aby som hľadal Boha za väčšie veci, aby som sa oslobodil. Na druhú stranu cítim to, že keď to vo mne začne pracovať, cítim, že potrebujem aj rôzne obmedzenia, ktoré sú v mojom vnútri, ktoré vystavil môj život, moje predstavy, rôzne zlozvyky, návyky, tieto veci, aby sa posúvali ďalej, aby Boh očistil moje ústa a tak ďalej, aby sa posvetili moje ústa v rôznych oblastiach, aby prebiehali zmeny. A tu vidíš, že Biblia hovorí, že Božie slovo má tento vplyv. Teda ak chceš znovu, chceš vybudovať dokonalý život, pretože ten sa nedá získať, ten sa nedá mať, ten musíš budovať. Dokonalý život musíš budovať. Dokonalý život musíš budovať. A hlavná prekážka, poviem vám, hlavná prekážka dokonalého života je, viete čo? Seba uspokojenie. Ste povieš si, že ja už som spokojný, mne už nič nechýba. A to je najväčšia prekážka dokonalého života, toho, aby si žil v dokonalosti, je, že nesmieš padnúť do tohto stavu, ale musíš vedieť, že tvoj život stále
môže ísť ďalej. A urob veľké rozhodnutie, že posunieš svoj život ďalej. Že budeš posúvať hranice svojho života ďalej do nekonečna. Do nekonečna. Do nekonečna. Však našim cieľom je večnosť. Rodičia, čo pozerajú rozprávky, hneď si spomenú Buzz Lightyear. Do nekonečna a ešte ďalej. Toy Story. Môžeš svoj život posúvať stále ďalej. A presne o tom to je, dokonalý život je o tom, že stále posúvaš hranice svojho života ďalej. Koľko veríte, že môžeš posunúť hranice svojho života ďalej? To znamená, že veríš to, že tvoj život sa vie posúvať v dokonalosti. Amen. Tvoj život sa vie posúvať v dokonalosti. Povedz, môj život sa vie posúvať v dokonalosti. Takže máme, dokonalý budeš Hospodinom svojim Bohom. Vidíme, že Božie slovo pôsobí to, aby my sme boli dokonalí ku každému dobrému skutku pripravení. Teda buď človekom, ktorý sa zaoberá Božím slovom. Ja vám poviem, ten užitok Božieho slova je nevyčerpateľný. Je nevyčerpateľný. Je úplne nevyčerpateľný. Ja som napríklad rád za ten projekt Biblia za rok. Je veľmi dobrý, pretože vidím, že mnoho kresťanov, ktorí nikdy neprečítali celú Bibliu, celkom sa do toho ponorili a idú krok za krokom. A poviem ti, že ešte lepšie bude, keď na rok budeš pokračovať ďalej. A stále dookola, keď to budeš robiť, vôbec nič nestratíš. Vôbec nič nestratíš. Vôbec nič nestratíš, pretože Božie slovo stále v tebe bude pracovať, stále ti bude dávať odpovede, stále Boh ťa chce viesť, stále ťa chce posúvať ďalej v rôznych oblastiach. Stále chce vybudovať tvoj život v rôznych oblastiach a chce ho posúvať ďalej. Teda Božie slovo vie posúvať tvoj život k dokonalosti. Amen. Povedz, vďaka Bohu za Božie slovo. Vie posúvať môj život k dokonalosti. Amen. Posuňme sa ďalej. Halleluja. Nájdime Koloským 1.28. Život v cirkvi posúva životy ľudí k dokonalosti. Pre niektorých ľudí je to nepochopiteľné, ale toto je pravda. Apoštol Pavol úplne jednoznačne o tom hovorí, že to je cieľ tej služby v cirkvi je 27, 28, 29. Ktorým Boh oznámil, čo a aké je to tajomstvo slávy toho tajomstva medzi pohanmi, ktorým je Kristus vo vás nádej slávy, ktorého my zvestujeme upravujúc každého človeka k rozumnosti, učiac každého človeka vo všetkej múdrosti, aby sme predstavili každého človeka dokonalého v Kristovi Ježišovi. Povedz, dokonalý v Kristovi Ježišovi. Amen. Toto je cieľ kresťanskej služby. A musím vám povedať, preto o týchto veciach je dôležité hovoriť, preto sú dôležité, aby sme vytvorili aj určité stretnutia služobníkov a tak ďalej, pretože každý, kto slúži v cirkvi, musí mať tento cieľ, aby ľudí, voči ktorým slúži, boli ľudia, voči ktorým slúži, boli posúvaní k dokonalosti. Toto musí byť cieľ každej služby. Všetko to, čo robíme, musí robiť to, že posúva ľudí k dokonalosti. A apoštol Pavol hovorí, že kvôli tomu bolo treba jednať s ľuďmi, je treba za nich zápasniť, treba za nich bojovať, treba proste byť vložený v tom, aby Boh robil túto službu a toto dielo skrze nás, ale cieľ je, aby ľudia boli privedení k dokonalosti. Teda aj tvoj život. Teda znovu vidíš, že Boh má absolútny plán naše životy privádzať k dokonalosti. Má absolútny plán privádzať naše životy k dokonalosti. Má toto videnie vo svojom srdci, má toto videnie vo svojom vnútri o nás, že chce tvoj život budovať krok za krokom k tomu, aby sme sa posúvali k dokonalosti. Nájdi Efeským 4. Aj tu hovorí zase o službe služobných dárov. A ja som veľmi vďačný za rôznych božích mužov. Som veľmi vďačný za to, že prichádzajú, slúžia tu medzi nami. Na jeseň, keď všetko bude normálne fungovať, príde Henry Hinn, príde opäť Richard Moore a prídu títo ľudia, budú nám slúžiť, budú slúžiť v cirkvi. A tu pozri, čo hovorí, že aká je služba služobných darov, a znovu hovorí 11.12. On dal jedných za apoštolov, jedných za prorokov, jedných za evangelistov, jedných za pastierov a za učiteľov,
na zdokonaľovanie svätých. Na čo? Na zdokonaľovanie svätých. Teda aj do cirkvi, aj medzi Boží ľud príď s tým, že máš víziu preto, aby tvoj život sa hýbal k dokonalosti. Nepríď s tým napríklad, že prídem, aby som neodpadol. Lebo niektorí ľudia takto to chápu. Musím už ísť do zboru, aby som neodpadol. Cítim, že svet ma valcuje. A vidíš, že týmto my sami svojim myslením zabraňujeme Bohu v tom, aby náš život viedol k dokonalosti, pretože Boh má ten cieľ, aby ťa priviedol k dokonalosti. Aby viedol náš život k dokonalosti. A vieš si to predstaviť, úplne iný obraz dostaneš o životoch rôznych božích prorokov, božích mužov, o ktorých hovorí Biblia. Pretože ak Eliáš dovolil Bohu, aby jeho život formoval k dokonalosti, potom si vieš predstaviť, že prečo bolo možné, že napríklad uprostred sucha, keď 3,5 roka všade bol hlad, Eliáš mal hojnosť potravy. Najprv dovolil Bohu, aby s ním jednal, aby jeho život budoval k dokonalosti a toto ide krok za krokom. To ide ruku v ruke. My milujeme požehnanie, milujeme Božiu moc, milujeme pomazanie, milujeme Božiu slávu. A Boh o všetky tieto veci chce sa s nami deliť, ale rovnako je dôležité, aby ty si sa delil s Bohom o svoj život, aby si dovolil, aby tvoj život posúval k dokonalosti. Aby si nepadol do seba uspokojenia, aby si si nepovedal, tak toto je už veľa aj na mňa. Posúvaj svoj život k dokonalosti. Urob preto rozhodnutie, že dovolíš tomu, aby Boh posunul tvoj život k dokonalosti. A napríklad vedenie Svätým Duchom, naplnenie Božieho povolania, naplnenie Božej vôle, to sú tie veci, ktoré život človeka upevňujú v dokonalosti. To sú tie veci, ktoré teba premieňajú k dokonalosti, premieňajú ťa na ten obraz, kde ťa Boh chcel mať, pretože musím vám niečo povedať. O každom jednom človeku, aj o tebe, aj o mne, Boh má svoje videnie, má svoju predstavu o našom živote a táto predstava je úplne dokonalá. A keď čím lepšie to chápeme a skrze Božie slovo, skrze prítomnosť Svätého Ducha dostávame šancu, aby tieto Božie myšlienky sa dostali do nášho srdca, aby sa dostali do tvojho srdca a vie náš život posúvať k dokonalosti. To je proste obrovská výzva, ktorá je pred nami. Je to obrovská výzva, ktorá je pre tebou. Možno musíš upraviť určité veci vo svojom srdci, aby tvoj život sa posúval k dokonalosti, ale vidíte, že to je absolútny Boží plán. Preto Boh dal pastorov, dal učiteľov, dal evangelistov, dal služobné dary do cirkvi, aby tvoj život sa posúval k dokonalosti. A teraz nepovedz, že no pozri sa na môj život, vždycky som to hovoril, za to môžeš ty, pastor. Pretože vieš, že čokoľvek sa deje, vždycky na to treba dvoch. Napríklad na manželstvo vždycky treba dvoch. Na to, aby fungovalo manželstvo, vždycky treba dvoch. Na to, aby fungoval tým, vždycky treba súhru spoluhráčov, nejde len o to, že len jedna strana ťahá. Nikdy nejde o to, že len jedna strana môže za to, aký stav niekde nastal. Je dôležité, aby ty si tomuto rozumel, že zrovna tak je to tvoja vec, ako je to moja vec. A je dôležité, aby v týchto veciach sme sa vedeli zjednotiť, aby chceli sme ísť týmto smerom. Preto je dobrá vec, podľa mňa, a teraz nikoho nechcem frustrovať, ale je veľké požehnanie žiť v manželstve. Každá žena svojho muža privádza k životu v dokonalosti. Každý muž svoju ženu privádza k životu v dokonalosti. Viete prečo? Svojou nedokonalosťou. Tým, aký je nedokonalý, privádza svoju manželku k dokonalosti, aby bola trpezlivá, svätá, spravodlivá a tak ďalej. Každá žena svojho muža privádza k spravodlivosti, k dokonalosti. Každý muž svoju ženu a tak ďalej. Navzájom si pomáhame v tom, pretože napríklad, keď chceš prežiť dobré manželstvo, musíš mať videnie viery o svojom manželskom partnerovi. Tak, ako Boh to o ňom hovorí, tak ho začni vidieť aj ty a budeš mať nebo na zemi. Amen. Keď sa to naučíš, tak svoje manželstvo privedieš takmer k dokonalosti.
podarí sa to a dá sa získať videnie o ľuďoch na základe viery, nie na základe toho kritickej mysle a tak ďalej. Dá sa mať videnie o ľuďoch na základe viery. Amen. A na základe viery vieš mať dokonalé videnie, pretože Boh iba pozitívne veci hovorí napríklad o tvojej žene, o tvojom mužovi. Boh hovorí o ňom dobré veci. Teda naplň aj ty svoju mysel, svoje ústa dobrými vecami, začni o tom rozprávať a začneš svoj život posúvať k dokonalosti. Príjmi tieto veci, príjmi tieto pravdy. Začni rozprávať tie veci, ktoré Boh hovorí napríklad o svojom finančnom živote, o svojom zdraví. Teraz nemáme často prečítať, ale aj v Jakubovi to máš, že kto je dokonalý muž. Viete? Kto vie držať svoj jazyk na úzde. To je dokonalý muž, ktorý vie udržať na úzde aj celé svoje telo. Teda keď skrotíš svoj jazyk, svoj život posunieš k dokonalosti. Keď začneš hovoriť o dokonalosti svojimi ústami, ty sa začneš meniť na obraz dokonalosti. Pretože najprv veríš, potom hovoríš a potom konáš. Najprv veríš, potom hovoríš a potom konáš. Amen. Povedz, najprv verím, potom hovorím a potom konám. To je postupnosť, ako veci idú, ako sa život posúva k dokonalosti. Halelúja. Takže poďme ďalej. Nájdime, čo vypôsobí dokonalosť v životoch ľudí. A toto asi už nebudeme teraz hľadať. Ale ba, toto ešte nájdime. Matúš 5:48. To je aj Ježišov príkaz. Niekto povie, že veľa sme čítali starú zmluvu, ale to je Ježišov príkaz. A Ježiš hovorí, že buďte dokonalí, ako je aj váš Otec, ktorý je v nebesiach dokonalý. Komu to hovorí? Buď dokonalý. Nám. Mne to hovorí. A tebe to hovorí. Buďte dokonalí, ako je aj váš Otec, ktorý je v nebesiach dokonalý. Matúš 5:48. Boh hovorí, vy teda buďte dokonalí, ako váš Otec, ktorý je v nebesiach, je dokonalý. Amen. Prečítame to spolu nahlas, dobre? Vy teda buďte dokonalí, ako váš Otec, ktorý je v nebesiach, je dokonalý. Amen. Znovu, toto je veľmi vysoko postavená latka. Úplne to chápem. Ale keď máš spoločenstvo s Bohom, vieš, že sa meníš na ten istý obraz od slávy v slávu, od Ducha Pánovho. Teda ak chceš dokonalý život, znovu z toho vychádza jedna vec, že musíš sa viacej privinúť k Bohu, musíš sa viacej privinúť do Božej prítomnosti. A to má jasný cieľ, prečo Boh o týchto veciach hovorí. Ja vám poviem, že prečo. Pre niekoho je otázka, že prečo. Prečo je to dôležité? Odpoveď je preto, aby sme mohli naplniť Božiu vôľu, je toto veľmi dôležité, pretože písmo nám hovorí niektoré zaujímavé veci. Napríklad, v Matúšovi, 17. kapitole, tam nemusíte hľadať, ak chcete, si poznačte, tam je príbeh, ako Ježíš prišiel z vrchu premenenia. Potom stretol toho otca, ktorý mal epileptického syna, z ktorého nevedeli učeníci vyhnať démona. Viete, ktorý to je príbeh. A oni sa pýtali potom, keď Ježiš mu slúžil a oslobodil ho, pýtali sa, páne, prečo sme to nemohli urobiť? Až potom povedal o modlitbe a pôste, ale najprv povedal pre vašu neveru. Teda za prvé, oni to mohli urobiť, ale ich nevera im v tom bránila. Teraz sa spýtaš, kde bola ich nevera? A prídeš na to, že ich nevera bola v obyčajných veciach, pretože my vieme, akí boli učeníci. Bola medzi nimi proste závisť, bola medzi nimi pýcha, bolo medzi nimi povyšovanie, bolo medzi nimi to, že dokonca Ježiš, keď hovoril o svojom utrpení, Peter mu hovorí, páne, to sa ti nikdy nestane, a Ježiš dokonca ho nazval satanom, pretože on nechodil v dokonalosti. A potom, keď nastala tá situácia, že bolo treba, aby išli proti diablovi, aby išli proti jeho skutkom, aby sa skrze nich prejavovala Božia moc a Božia sláva, tieto veci sa začali prejavovať a ukázalo sa to, pretože diabol vie, že voči komu má priestor, aby išiel a voči komu nie. A viete, že Ježiš napríklad o sebe povedal, krátko pred svojou smrťou povedal, že ide voči mne knieža tohto sveta a nemá na mne ničoho. Nemal nič, čoho by sa chytil. A poviem vám, že presne preto to je dôležité. On nemal nič.
A niekto sa môže spýtať, dobre, a prečo teda Ježiš zomrel? A spomeň si, čo Ježiš hovoril napríklad svojim učeníkom ešte pred smrťou, že ja mám moc položiť svoj život a mám moc ho zobrať. Nie diabol mal moc zobrať jeho život, Ježiš mal moc svoj život položiť. A keby mu to nedovolil, tak to neurobí. Chápeš? A to je niekde úplne inde. Niekto sa spýta, že prečo teda Ježiš zomrel? Pretože dovolil tomu tak, ako niekedy otcovia, keď sa hrajú so svojimi synmi, keď sú malí, syn môže mať 2 roky, 3 roky, a keď sa klpčia, dovolí mu otec, aby ho zložil na zem, dovolí otec chlapcovi, aby si na ňoho sadol, aby ho bil a tak ďalej. A teraz je otázka, že ten chlapec to dokázal, alebo to dovolil ten otec. Ten otec to dovolil. A samozrejme, že Ježiš s diablom sa nehral takýmto spôsobom, ale dovolil mu, aby siahol na jeho život. Prečo? Aby my sme boli vykúpení. Ale vidíš, že kým toto neurobil, diabol nič nevedel s ním urobiť, nevedel nič proti nemu urobiť. Chodil v absolútnej autorite, chodil v absolútnom pomazaní, chodil v Božej sláve. A to je tá výzva, prečo Boh teba volá k dokonalosti. Aby mohli sme žiť v moci Svätého Ducha, aby si mohol chodiť v pomazaní, aby si mohol chodiť v autorite. A Božia prítomnosť nás vie premieňať k dokonalosti. Amen. Povedz, Božia prítomnosť ma vie premieňať k dokonalosti. A ešte vám poviem jednu myšlienku a budem končiť, pretože toto nie sú ľahké veci, ale sú to výzvy. A ja chcem, aby si odišiel domov vyzvaný. Aby si cítil to, že niekto ťa vyzval. Aby si si povedal, ja im ukážem. Niečo ti poviem. Veľkú vec. Pozrite, napríklad narodí sa dieťa, pretože dokonalosť nemá obraz o dokonalom človeku. Pozri, napríklad, keď sa dieťa narodí, prečo chodí na prehliadky, ja neviem, po mesiaci, po 3 mesiacov, po 5 mesiacov a tak ďalej. Ako človek, to dieťa není dokonalé. Ale ako dieťa adekvátne na svoj vek, v ktorom je, keď posúdia, odmerajú ho, odmerajú dĺžku končatín, pozrú reflexy, postiskajú rôzne body, vidia, ako dieťa reaguje, tak sú úplne spokojní, aj keď to dieťa napríklad ešte nechodí na potrebu samo. Sú úplne spokojní, aj keď možno ešte samo nie je, treba ho krmiť z fľašky, ale doktor je úplne spokojný, povie, to dieťa je úplne dokonalé. Vzhľadom na svoj vek a na stav, kde je. Pretože dokonalosť je presne v tom, že tvoj život sa musí posúvať a musí rásť, pretože dokonalosť to je rast. Dokonalosť to není stav. Dokonalosť je rast. Ideš od slávy k sláve. Ideš od jednej miery viery k väčšej miere viery. Ideš od toho, že tvoj život sa rozvíja. A poviem vám, priatelia, že dovol chvíľu tomu, rozmýšľaj o tom, premýšľaj o tom, či tvoj život je tam, kde mal byť podľa Božej vôle. Rozmýšľaj o tom. Možno prídeš na to, mnohí možno prídu na to, že áno, idem úplne dobre, tak, ako Boh ma vedie. Nerozmýšľa o tom, že kde by si chcel byť, lebo to sú dve rozdielne veci. Ale či tvoj život sa formuje v súlade s Božími plánmi, či tvoj život formuje sa s tým, ako, kde ťa Boh chcel priviesť. Kde ťa Boh chcel priviesť? Dokonalosť není v tom, čo my by sme chceli, aby, ako by náš život vyzeral. Dokonalosť je v tom, že ty naplňáš Božiu vôľu. Bezúhonný, spravodlivý, ktorý sa bojí Boha. Chráni sa zlého. Spravodlivý, ktorý chodí s Bohom a tak ďalej. Rozmýšľaj o tom, či tvoj život viery, tvoja služba, to, čo robíš, či ide v súlade s Božou vôľou a podľa toho prídeš na to, či tvoj život je dokonalý. Tam vôbec nejde o to, aby si sa porovnával s inými ľuďmi. Proste to sa nedá porovnávať. To sa nedá porovnávať. To chceli by urobiť proste... Svrbí ma jazyk, dobre. Viete, kto vymyslel normy, ako má vyzerať eurouhorka, eurocibuľa, eurojablko a tak ďalej. A ja vám poviem, že ja by som to ani za svet nechcel. Aby na mojom strome vyrástla eurouhorka, teda aby tam nevyrástla eurojablko, aby vyrástlo na mojom strome. Vôbec by som to nechcel.
Pretože ja chcem mať svoje jablko. Ja nezaujímajú ich eurojablká. Nech s nimi idú do keľu s geneticky upravovanou stravou. Kašlem na ich eurojablko. Radšej nech je zošuverené, chrastavé a tak ďalej, ale je moje. A to vôbec nič s tým nemá. Do toho vôbec nemajú čo hovoriť ľudia, či tvoj život je dokonalý. Je pravda, že do toho ani ty nemáš moc čo hovoriť, či tvoj život je dokonalý. Nech Boh ti dá svedectvo, že tvoj život je dokonalý. Amen. Dá sa toto získať. Dá sa toto získať, ale dokonalý život vieš žiť len tak, že stále budeš rásť v Kristovi a budeš sa posúvať ďalej. Len tak, že dovolíš tomu, aby Boh stále formoval a premienial tvoj život. Nikdy nebuď uspokojený. Lebo ak dneska bol môj život dokonalý, zajtrajší deň má dosť svojich víziev. Nezastaň na tom, čo už si dokázal. Nezastaň na tom, že už si videl, ako vyšiel démon skrze teba. Je dôležité, aby vyšiel aj zajtra, aj pozajtra, aj na budúci mesiac. Nestačí, že si sa modlil a Boh ťa uzdravil, vďaka Bohu, Ďuri, za tvoje svedectvá, je to povzbudzujúce, ale je dôležité aj na budúci mesiac, aby si mal svedectvá. Aj na budúci rok, aby si šiel stále ďalej. Pretože o tomto je život v dokonalosti. Amen. Trošku ináč som to poňal, než štandardne zvykneme, ale cítil som, že je dobré hovoriť o týchto veciach. Máme leto, aby si necítil, že to je taká uhorková sezóna, ľudia sú preč a tak ďalej, aby si mal o čom rozmýšľať. Ďaká Bohu. Boh má plán, aby tvoj život išiel k dokonalosti. Môžeme sa postaviť a ideme sa modliť.